presunúť z toho odpadu niekde do separovaného, kde nám to zaplatia tí výrobcovia, alebo teda my už, už pri nákupe toho, tak je to logické. Znova hovorím, triedite, viete, poznáte to, treba to zintenzívniť, treba to z toho jedného vreca, z toho súda dať do toho druhého. A viacej, čím viacej ľudí to začne takto robiť intenzívnejšie, tak ty skôr sa dostanete na, na tú úroveň, aby ten poport bol lepší. Ale skúste to skôr. Môžem, ale už potom, ak by ste niekto sa chcieť obýtať, tak ja by som potom aj zvlášť ešte tu zostanem, lebo mňa už naozaj odchádzam, hlavne som ráno obzirne v teréne. Ja som teraz som zadala telefón pani prednostka, poprosila som ju, aby mi tam nahodila dve čísla a jedno znamenko a vyšlo mi číslo 52 500. To uhádne, alebo čo to znamená, asi čo si predstavujete pod číslom 52 000. Počet obyvateľov je správne, jeden činiteľ. Druhý je, že obec povie, že dobré, ona, lebo upriekli si na seba veľký, kde naozaj tieto poslanci spálili. Povedia si, že dobré, vieme sa správať ako všetci okolo a dáme to poslanci poplatku 20. Vidí to príjemnejšie, nebudú mi nadávať, bude prednáška veľvyslovy, kde sa nebude útočiť, kde sa budú usmievať, to sa bude robiť najlepšie a najkrajšie. Dáme 20. 15 eur za každého doplatíme. To je tých 52 500. Keby vám naozaj nechali 20 eur, tak tých 15 musia za každého jedného z vás doplatiť až toho. Oni nemajú ani pána starostu, ani pani prednosti, ani v kancelárii som nevidela menšie na peniaze, keby to aj bolo bez toho, že nie je to presne. Ale o tom menej z rozpočtu môžu investovať do rozvoja obce. A o to tu ide. Takže ja by som to, ale z mojej strany, až budete ešte niektorí chcieť diskutovať, nejakú budem ešte chvíľku. Kto sa bude chcieť čokoľvek opýtať, my budem označovať návrhy, by som vám všetkým dispozícii. Na stránke menej odpadu od KSK, mám kontaktami, mám tam aj kontakt na spoznanie, ktorá som to ja, na záver by som ešte dodala jednu vec. Kto chce, hľadá spôsob. Kto nechce, hľadá dôvod, ako sa to urobiť nedá. Ja od prvej chvíle som vkladala a stále vám verím, že spoločne to dokážeme. Keď to dokázali staré haliči, o čo ste vy horší? Ja si myslím, že ten národ je to možno inteligentnejší, možno vzdelanejší, máte tu viacej možnosti, ako majú tie staré hrály, čiže je tu viacej finančných sociologií daní, takže niektorým veciam sa môže inak pomôcť, je to naozaj jediná zabudnutá niekde, niekde za toto, tamto a tam to spravili. Ale verte, že nikto nehľadal na tej prednáške, keď sme sa takto stretli, že spôsob, ako to nebude fungovať alebo tak, čo mám preto robiť, aby to fungovalo lepšie. Každého pri označovaní zaujímalo, že proste áno. Mám to dobre označené, označujem aj túto nádobu a táto nádoba sa mi nie rozpadnú, takže to toho už neoznačujete, ale označujete túto nádobu. Takže ja verím tomu, že ako naozaj, ako toto sú len obavy z niečoho nepoznaného. Je to vždy. Vstupujeme do niečoho, nevieme, ako to bude fungovať, je to nové príjemné, že bude dobrý, nebude dobrý, ja obavy sú vždy. Tu je len otázka svoje sily, aby sme hľadali, aby sme prichádzali s nápadmi, s riešeniami. Ja vám poviem, že z Košice, z Haliče, tamto z Partizánskeho, kde máme Elvisa zavedeného, tak tie dievčatá prichádzajú s takými nápadmi, čo sa tie naúrali, že my len mykáme očami, že čo by mysleli aké nové funkcie a postupne ich zapracovávame do toho systému, aby proste každý ďalší Elvisový rozhodne bol hlavnejší. Takže ja na všetkým držím palce. Ja verím, že v podstate ten poplatok nie, že sa v tomto prípade nám nie je ani odhľadný nemocný výsť, aby sme ho udržali, aby sme ho nemuseli vyhať ešte viacej. A urobme všetci všetko preto, aby sme sa návodili späť, ako sedeli, posedeli v tej šále a to bilancovali, že okolko sme to posunuli dopredu a že sa nám to podarilo a spomínali na to, že nám báli, že sa nám to sa zberali.
že... Veľmi pekne ďakujeme. Naozaj. Keďže je pokračila hodina, ja by som si dovolil ešte dať posledné slovo, ktorý mám ešte na poslednú otázku. Nech sa páči. Ja len čo sa týka tých poplatkov. Poplatky tu stále vyššie. Ja hovorím, prečo sú vyššie. My mali svoje smetisko. Vedeli sme, že to smetisko sa nás naplní. Bolo teba naplánovať nové. Takže tie poplatky stále budú vyššie. Je rozdiel vozidlo do Hanova aj do Nitrice. Takže nemôžeme sa čudovať, ale na to mali druhý ten ľudí, že tie poplatky čo by tam. Hej? Ďakujem. Bolo naplánované rušenie skládky, ale keď sme sa do životného prostredia ani ministerstvo to už nedovolilo. Takže my sme v podstate, pokiaľ sa stav náplnil, museli skončiť. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa vám veľmi pekne chcel poďakovať za to, že ste prišli a prejavili záujem aj na fakulte. Ja by som chcel doplniť len to, že sa to prenášta ešte bude pokračovať. Ešte budú ďalšie dve. Takže v prípade, že aj nejaký ľudia ďalší budú mať záujem,